reagujem, myslím, že ako väčšina chlapov, pokúsim sa to rozobrať, otvoriť a ak je to menšia porucha, ktorej opravu viem zvládnuť sám, tak sa o to pokúsim. V prípade, že nie, tak sa určite obratím potom na odborníkov. Áno, pamätám sa aj na dátum narodenia mojej manželky, aj na výročie svadby. To výročie svadby je 28. apríl. Zhodou okolností práve včera sme boli na oslave výročia jedného nášho dobrého priateľa a túto otázku som dostal a preto viem dnes tak z istotou okamžite zareagovať na tie dátumy. Som chcel byť, spomínam si, že na základnej škole, keď nám každý rok dávali vyplniť naši učitelia dotazník, alebo to, že čím chceme byť, tak som stále písal, že inžinierom, ale pritom som nevedel presne povedať, že akým, či ekonom, strojný, stavebný a tak. Už na strednej škole sa môj názor a predstava vyprofilovala a túžil som sa stať právnikom. Moji profesori už ku koncu strednej školy mi poradili, že na právo ty sa nepokúšaj dostať, lebo s kádrovým profilom tvojho otca nemáš šancu a poradili mi, že ako čistého jednotkára ma určite vezmú bez problémov na techniku. Tam nie sú také politické tlaky. Tak som sa prihlásil na stavebnú fakultu, vyštudoval som ju, hoci ma vôbec nebavila. Ale neľutujem to. No a už samozrejme potom, keď som niekoľko rokov pracoval, oženil som sa, mali sme s manželkou detí, sa mi podarilo splniť môj dávny sen a vyštudoval som aj tú právnickú fakultu, takže splnil som si svoj sen.